Dnes sa pozrieme na to, prečo vám marketing nefunguje a ukážeme si 5 najčastejších chyb, ktoré väčšinou ľudia robia, ak im ten marketing tie výsledky neprináša. Najčastejšie problémy, s ktorými sa ľudia stretávajú, keď ten marketing im neprináša to, čo by chceli, neprináša žiadne výsledky, sú, že minajú peniaze na reklamy, strácajú čas tvorbou obsahu, nemajú takmer žiadne výsledky, nevedia, kde je chyba. Marketing halabala. Jedna z najväčších chyb, ktoré firmy robia, je to, že pridávajú na sociálne siete len aby niečo pridávajú len to, čo im vtedy napadne, čo im skrsne ráno v sprche a rozhodnú sa, že to natočia a pridajú alebo spravia na to nejakú grafiku. Ale to, že budete pridávať na sociálne siete, to vám predaje neprinesie. To, že to veľa ľudí na sociálnych sieťach hovorí, že pridávajte každý deň príspevok a budete mať plno followerov a zvyššie sa vám oveľa predaje, tak je to blbosť. Ak chcete, aby vám ten marketing priniesol nejaké výsledky, a to tiež závisí od toho, aké výsledky od neho chcete, či chcete vyššie predaje, chcete sa zviditeľniť, tak podobne. Od toho závisí aj tá stratégia, ktorú si musíte pre svoj marketing zvoliť, aký obsah potrebujete dávať na sociálne siete, na čo v ňom potrebujete poukazovať a tak podobne. Hovoríte všetkým. Ak si odpoviete na otázku, že kto je vaša cieľovka s vetou, že všetci alebo všetci od 18 do 50-65 rokov, tak to je dosť veľká chyba, keďže nemôžete tvoriť pre všetkých ľudí od 18 do 50-60 rokov. Musíte si vybrať nejakú cieľovú skupinu, ktorej chcete tvoriť obsah, chcete im riešiť nejaký problém, ktorý majú a potrebujete si to presne zadefinovať. Treba si však, že určovať nejakú, že extrémne úzkú, malú skupinu ľudí, musíte si vybrať niečo, čo je, že dosť konkrétne, viete dosť konkrétne rozprávať o problémoch tých ľuďoch a konkrétne im vedieť nejakých pomôcť alebo vedieť na nich zacieliť. Ale zároveň to nemôže byť nejaká veľmi úzka skupina ľudí, ktoré nebudete vedieť či už predávať, alebo budete im predávať, ale tie predaje nebudú veľké, lebo tá skupina je malá a ani si nevybudujete na nich nejakú značku, povedomia a tak podobne, lebo tá skupina je sama o sebe malá a ešte plus ani neviete osloviť, že 100% ľudí v tej skupine. Nuda a strach z odlišenia. Ďalší veľký problém firiem je, že sa boja byť odlišní a kopírujú len to, čo vidia na sociálnych sieťach a u svojej konkurencie. Väčšinou si to môžete všimnúť v rôznych odvetviach, že príde nejaká firma s niečím novým a postupne tá ich konkurencia ich okopíruje a zrazu všetko vyzerá takisto. A jediné, čo vám na to môžem odporučiť, je, že nebáť sa skúšať nové veci. Nebudú vám všetky fungovať, ale čím viac budete skúšať, tým skôr prídete na niečo, čo bude vám sedieť a zároveň vám to aj bude fungovať a prinášať výsledky. Hovoríte o sebe, nie o zákazníkoch. To je dosť častý problém a môžete si ho všimnúť na rôznych profiloch, firmách a tak podobne, že namiesto toho, aby sme povedali, čo mu to zákazníkovi prinesie, čo mu to vyrieši, tak povieme nejaký technický parameter nášho produktu, čo on si predtým nemá čo predstaviť, keďže veľa ľudí sa technicky do nejakých produktov nezaujíma, chcú vedieť, že čo im to prinesie. Hlavne to je pri produktoch, ktoré sú nejaké také, že spotrebné. Ako nájsť skutočný prínos, test, no a vždy keď poviete niečo o svojom produkte, opýtajte sa, no a náš telefón má 5000 mAh batériu, no a vydrží 2 dni bez nabíjania, no a tu už je ten reálny benefit pre zákazníka, môžete ísť na celý víkend preč bez stresu, že sa vám vybije mobil. A toto je ten marketingový statement, odkaz, ktorý chcete používať v kampanii, v príspevkoch, na stránke, všade prezentujete ten svoj produkt. A samozrejme nemusíte tam použiť to, že viete ísť na celý víkend preč, lebo to zase jedine, že by to bolo nejaký telefón, ktorý je taký skôr, že nejaký outdoorový,
ale keď by ste mali nejaký telefón, no, tak normálne nejaký iPhone napríklad, tak môžete tam dať niečo, že viete pracovať celý deň na mobile bez toho, alebo viete pracovať mobilom celý deň bez toho, aby ste sa museli bež sám vybíjať, alebo bez toho, aby ste museli dobíjať, lebo to je dosť častý problém, ktorý ľudia majú, vadí im to a keď si hneď vedia prečítať, že a s týmto telefónom to nebudem riešiť tento problém, nebudem musieť si ho dobíjať, tak hneď vidia ten konkrétny benefit, ktorý im to prinesie. Zlý mindset a netrpezlivosť. Toto je problém, s ktorým som sa často stretával, aj sa stretávam s niektorými z klientov. Čím ďalej sa to už stáva menej, lebo nejak ľudia si to začínajú uvedomovať, a to je to, že keď nejaký klient sa rozhodol, že dá do reklamy 100-200 eur, sa tak hecol, tak potom sa bol prekvapený, že z toho nezarobil 1000. Neviem prečo tento nejaký mýtus vznikol vôbec, že ľudia si myslia, že keď dajú do reklamy a do marketingu pár stovák mesačne, tak im to prinesie trojnásobok toho, čo do toho vrazia po pár mesiacoch. Marketing je skôr taká investícia, ktorá vám prinesie výsledok. Najskôr, keď do toho nalejete nejak viac peniazí, tak najskôr vám to prinesie po nejakom pol roku, ale najväčšie výsledky budete vidieť až po nejakých tých rokoch, samozrejme, ak to budete nejak robiť správne. Budete investovať do tých správnych vecí, budete pracovať na tých správnych stratégiách. Takže na ten marketing sa skôr pozerajte na ako na investíciu, nie ako na nejaký nutný výdavok, náklad, ktorý musíte vyhodiť von oknom. Chcete marketing, ktorý konečne funguje? Dobrá správa je to, že momentálne viete využívať AI pri marketingu, tvorbe obsahu a vie vám to uľahčiť kopu času a zároveň sa pomocou AI viete naučiť aj kopu vecí ohľadom marketingu. Takže ak chcete viac tipov o budovaní značky, ako zvýšiť predaje, ako pracovať s marketingom, tak sledujte Sigmedia, môžete si pozrieť nejaké staršie videá a určite sa tu dozviete kopu zaujímavých vecí, ktoré vám pomôžu. Vidíme sa pri ďalšom videu.